Takže posledná vec, ktorú som vám chcel ukázať, je má príprava trasy pomocou Google Maps. Určite to poznáte, maps.google.com. To je taký dobrý nástroj, ktorý nám uľahčí výber tej trasy, prehľadanie, vlastne kontrolu tých biotopov a tieto veci. Takže ja som si tu nadefinoval trasu v blízkosti Bardejova. V podstate každá trasa mala byť urobená tak, aby zahrňala aj to okresné mesto alebo krajské, proste veľké mesto, ktoré sa nachádza v jeho blízkosti. Prípadne, ak máte možnosť, tak aj cez dve mesta môže prejsť ten tranzekt. To je tiež nie je zlé. Tranzekty, v podstate 30% času by teda malo byť v tom meste alebo v nejakom tom sídle. No a ďalšia veľmi dôležitá vec je v podstate, že tranzekt by mal trvať hodinu a pol. Dĺžku má 20 km, takže tento nástroj nám pomôže si naplánovať, aby to mal 20 km. Teraz som si zhruba len rozmiestnil z jednej dedinky Mokroluch, potom pôjdem cez Bardejov, tu urobím niekoľko kľúčiek, aby som zmapoval lepšie Bardejov a potom smerom na dedinku Zborov. Kvôli tomu je tento tranzekt aj smerovaný na ten Zborov, lebo ďalší tranzekt začína vo Svidníku a vlastne tiež jeho koniec smerujem smerom na Bardejov. Aby potom, keď skončím prvý tranzekt, som vedel sa čo najrýchlejšie presunúť, ideálne do 30 km a pol hodina času maximálne na ten presun a začať druhý tranzekt. Za noc vlastne robím dva tranzekty, aby sa minimalizoval ten čas alebo to obdobie, v ktorom tranzekty sa robia, keďže nie je až tak veľa techniky a ľudí. No a takže takýmto štýlom v podstate urobíme jeden tranzekt, ktorý končí smerom na ten ďalší tranzekt, potom je tam presun pol hodina do pol hodiny a začína ďalší tranzekt. Takže to je taká, alebo sa tam nazvať, konektivita tých tranzektov, aby tie dva tranzekty, ktoré robíte v tú noc, boli blízko seba, tak si ich treba naplánovať. Počas toho monitorovania treba minimalizovať čas, keď je bedlogger vypnutý. V podstate, keď nahráme na vode, vtedy je tam problém s tým, že prekladáme ten mikrofón zo strechy a berieme detektor do ruky a ideme niekde ku vode. Väčšinou sa nedá zastaviť priamo pri vode. Takže v podstate, keď prídeme na tú vodnú plochu, tak zastavíme auto, vypneme bedlogger z režimu snímania, z toho nahrávacieho režimu a on vlastne svieti, ukazuje, že má začať recording, start recording. Teraz sa pýta, ale nie, samozrejme, bedlogger je ticho, vtedy sa dá vybrať z neho mikrofón bez toho, aby sa tomu nejako ublížilo. Preložíte si ho zo strechy do toho prístroja a idete k vode. Tam vlastne treba to čo najskôr opäť zapnúť do toho nahrávacieho režimu, keď už je tam vložený mikrofón do bedloggera. No pri vode nahrávame čo najbližšie pri vode, aby sme zachytili aj druhy ako netopier vodný alebo nejaké malé myotisy. Podkováre môžu lietať pozdĺž tých nádrží, ale tie nie sú hlavným cieľovým druhom, keďže majú veľmi tichú echolokáciu. Pri vodnej nádrži vlastne mierime tým detektorom nejak zhruba na vodu alebo aj trošku nejak 45 stupňovým uhlom, aby sme zachytili toho čo najviac. Cieľom je na vodnej ploche zaznamenať čo najviac druhov. Nie ani tak nejaká veľkosť aktivity, lebo tam je aktivita väčšinou 100%, ale v podstate zaznamenať čo najviac, najväčší počet druhov. Ideálne je ísť k nejakej, keď je tam rieka, napríklad tu je rieka Topľa, tak ísť k nejakej časti, kde je tá hladina tichá, pokojná, tam radi lovia druhy alebo aj pijú mnohé druhy. Potom je vhodné vybrať miesto, kde je trochu vegetácie, stromov, kde nie je nejak veľmi veľa svetla. Takže to sú také vhodné miesta na tých vodných tokoch. Takže treba optimalizovať alebo vybrať. Môžete sa trošku aj hýbať pri tej vode a snažiť sa zachytiť čo najviac druhov. Na aute je detektor umiestnený, teda ten mikrofón umiestnený pomocou 2-metrového kábla, to predĺženie. Bedlogger ja väčšinou položím na palubnej doske, že rovno ho vidím pred sebou. Môžem si čítať hodnoty, počujem zvuky z neho a pomocou káblového predĺženia mám mikrofón na streche. Mikrofón mierí vertikálne smerom hore, pretože mapujeme hlavne druhy, ktoré lietajú vo väčších výškach, sú to voľne lietajúce druhy ako večernica malá a ďalšie večernice, raňaky, hrdzavé večernice, pózne a podobne, takže preto to namierenie mikrofóna smerom hore. Takže vlastne ten mikrofón umiestnime do toho držiaka na streche, ktorý máme. Ja som to tam lepil zatiaľ, len ten kábel som len prilepil lepiacou páskou na nosič, na lyžinu auta, ktorú mám v podstate niekde v polovici auta. Na pravý nosič som si to lepil. No a tak, aby mikrofón smeroval hore. Umiestnenie na streche je vhodné kvôli tomu, že sa minimalizuje trochu ruch od vlastnej brzdy. Keď brzdíme, tak vydávajú veľmi intenzívne zvuky, aby sme to nenahrávali. Niekedy reaguje tak či tak na tie brzdy, ale aspoň šťastie to minimalizovať. Takže to je také celkom dobrá pozícia toho mikrofóna, aby bol voľne, aby bol nad ním voľný otvorený priestor, teda na streche a smeroval priamo hore. Keby sme detektor bedlogger len vystrkali z okna, tak chytáme ako keby len polovicu toho priestoru, signály z druhej strany môžu byť veľmi slabé alebo vôbec nebudú zachytené. Preto je vhodnejšie mať ho na streche.
Dobre, takže treba minimalizovať ten čas toho vypnutia. Pri jazde autom si treba dávať pozor v podstate čo najviac udržiavať tú rýchlosť tých 30 km za hodinu. Niekedy to môže byť menej, samozrejme v meste, keď brzdíte a podobne, alebo keď viete, že ste už išli dlhší čas pomalšie, tak potom môžete ísť chvíľku rýchlejšie. V podstate tak, aby to nahrávanie trvalo naozaj hodinu a pol na tom transekte. Keby sa už zvyšoval čas toho nahrávania, tak už trošku vlastne znehodnocujem alebo zvýhodňujeme ten tranzekt voči iným transektom, takže to nie je veľmi dobré, takže treba dodržať ten čas hodinu a pol a minimálny čas toho vypnutia transektu. Ideálne je vždy zastavať čo najbližšie pri vode, na moste sa samozrejme zastaviť nemôže, ale a potom sa presúvať čo najkratšie k tej vode. No, niekedy sa dá aj z mostov echolokovať pekne, keď do 10 metrov je výška alebo nejakých 6, 7, 8 metrov vysoký most, tak najjednoduchšie vybehnúť rýchlo na most a tam pekne zaznamenáte väčšinu druhov a aj netopiere vodné je počuť. Takže toľko k tomu vypnutiu detektora a nahrávaniu. Takže poďme ešte k tej voľbe transektu. Ja som si teda vybral nejakú trasu, len tak približne. A teraz má momentálne dĺžku 15 km. Vidíme, tu je vlastne ide aj cez mesto. Takže je veľmi dobre začínať, alebo môžeme sa rozhodnúť, že budeme začínať na vode, ak sa dá, ak sa nedá, nevadí to. Takže vidím, že tu je nejaká cesta, ktorá ide až k vode. Tu je rieka Topľa. Takže si posuniem tento tranzekt, upraví sa mi dĺžka trasy, takže tu začnem, tu pôjdem cez dedinu, potom je tu cesta, taká komunikácia medzi Bardevom a tou dedinou. Je to dosť intenzívne využívaná komunikácia, je pomerne široká, no v jednej časti je taká nepríjemná, že je veľmi úzka a je tam plná čiara, takže tam si treba dávať pozor. Ešte na konci poviem také bezpečnostné usmernenia. Ak sa dá, nevyberať si nejaké veľmi rušné cesty, nejaké naozaj, neviem, diaľnice alebo niečo podobné, naozaj radšej vedľajšie cesty. Prašné cesty alebo nejaké bočné, úplne lesné, alebo tak sú trošku problém, lebo ak to nepoznáte, tak neviete, či tam ďalej prejdete, naruší vám to celý tranzekt, keď zrazu zistíte, že už sa ďalej nedá, alebo vaše auto to neumožňuje. Takže radšej vyberať také normálne cesty. No, takže prichádzam do mesta, tu opäť križujem rieku Topľu, takže tu by som si urobil ďalší bod na vode, už mám 2 body, celkovo je treba urobiť 5 zastávok po 5 minút na vode. Na každom tom zastavení sa nahráva priamo pri vodnej hladine 5 minút. Všetko v tom počas toho automatického nastavenia detektora, teda automaticky nastavený detektor a nahráva samostatne, len ho držíme, on vlastne nahráva sám, spúšťa sa sám v tom režime alebo móde Crest a ADV, Advanced. Takže tu budem nahrávať na vode, potom viem, že na tomto sídlisku mám nejaké zaujímavé kolónie, sú tu paneláky ukrytí, takže si potiahnem tú trasu, trošku to nezvládol, zvládol, dobre, aby mi to zachytilo aj toto sídlisko. Ďalej viem, že tu by som tiež chcel ísť, lebo sú tu tiež dobré budovy a ukrytí. Trasa sa zvyšuje už na 19,3 km. Potreboval by som ísť ešte k vode. Tu je také miesto, ktoré vlastne sa dá dostať k rieke. Sú to aj také dobré ťahlové bytovky s netopiermi. Niekedy, keď nepoznáme tie miesta, tak len fakt sa držať nejakých sídlisk a k tej vode sa blížiť a tak zaznamenať toho čo najviac ako. A ešte by som chcel ísť kvôli tomu, že tu sú tiež také dobré domy, budovy aj k týmto panelákom. Takže takýmto nejakým štýlom si to vieme poposúvať tú trasu a tak, aby nám to vyhovalo, aby sme zaznamenali to, čo potrebujeme. Vidíme, že trasa má už 20,3 km. Ďalší bod zastávku budem mať, trošku to treba skrátiť. Tu zase pretínam rieku Topľu, takže tu si urobím zase zastávku na vode. Tu sa niečo stalo. Niekedy to trošku ako keby zlyhá. Niečo sa mu stalo, no nevadí. Skúsim to urobiť späť. Dobre, už to zvládlo. Dobre, teraz je v poriadku. Takže si skrátim tú trasu. Nie do Zborova, ale... A ešte som chcel ísť pozrieť jedno sídlisko veľmi významné v meste. Na Vimbark, takže tiež len si chytím a potiahnem tú trasu, aby som urobil aj takú malú slučku aj po tom sídlisku. Natiahlo sa nám to na 22,2 km, takže musím trošku znížiť tú vzdialenosť, kde budem končiť. 20,7 km, tuto niekde a už mám 20,0. Takže presne si viem naplánovať 20 km tranzekt a viem si zvoliť, kadiaľ vlastne pôjdem. Dobre, takže 5 zastávok na vode a 20 km dĺžka. Treba aj v tom meste dosť tak pobehať, také časti lepšie, ktoré poznáme, že tam sú tie ukryté raňákov, paneláky a podobne.
Dobre, veľká výhoda bola, že som to preto aj robil aj v tomto softvéri, pretože odtiaľto som si to rovno vedel, keď som si tu uložil tú mapu, túto dole v tej časti, uložiť do priečinka moje mapy, tak sa to mapa uložila a okamžite na mojom telefóne, čo mám vlastne s tým Androidom, tak som si zobrazil Google mapy a rovno som si tú trasu zobrazil v telefóne. Používal som ho ako navigáciu a videl som rovno vlastne, kde sa nachádzam na tej trase, či som na nej a vlastne jeden človek tým pádom zvláda aj navigovanie, aj nahrávanie. Detektor nahráva sám v samostatnom tom nahrávacom režime a navigáciu som zvládal, alebo šoferovanie sám podľa tej trasy, ktorú som tam videl. Žiaľ, v novej verzii už to nie je Google Maps, zatiaľ to tam nepridali tie vrstvy, takže ak by ste niekto našli tú možnosť, ako si to zobraziť na telefóne, tú moju mapu, tak dajte mi vedieť, prosím. Kto nemá rád, neviem, tieto telefóny alebo tak si to môže vytlačiť na klasickú mapu alebo, neviem, zapamätať alebo tak, to už je síce horšie, ale proste, alebo si zobrať do sebou navigátor, len tam už treba vlastne dvoch ľudí, aby jeden navigoval a ďalší vlastne šoferoval, takže tak. Dobre, ešte dôležitá vec. Pýtal som sa aj na maják, lebo keď ideme po nejakých frekventovanejších cestách, tak či by nebolo vhodné použitie majáka. Oranžový blikajúci majak, podobne ako majú cestári, prekážky na ceste, traktor keď kosí, alebo keď idú, ja neviem, kombajny a podobne. Na polícii mi povedali v Bratislave, že nie je problém. Majak je možné použiť, taký vlastne, ktorý len tam blikajúce oranžové svetlo, samozrejme nie je červený alebo modrý, tie sú zakázané len pre políciu a podobne. Takže ja si aj kupujem tento maják, aby auta skôr pochopili, že je to nejaká prekážka, že som prekážkou na ceste, aby ma obehli, aby proste za človekom netrúbili, neblikali a neviem čo. A zatiaľ som to zvládal celkom dobre. Väčšinou som hodil za jazdy blikačky, išiel som na kraj, prípadne jemne sa dotkol brzdy, aby zasvietili brzdové svetla a auta pochopili, že som prekážkou a aj cez plnú čiaru ma vtedy majú právo obehnúť. Takže nebol s tým nejaký problém. Ale ten maják bude ešte lepší, že už z diaľky budú vidieť, že je tam niečo zvláštne a aby sa tomu vyhli. Dajte si pozor tiež, hlavne v podstate potom už, keď človek už má všetko nastavené a šoferuje, tak treba si dávať pozor, aby odzadu alebo odpredu niečo nezrazilo, takže sa sústrediť maximálne na tú jazdu, nevšímať si možno aj bedlogger, fakt, že aby ste išli bezpečne, aby pri tá 30 km jazda po nejakých komunikáciách, kde niektorí jazdia aj 150 alebo proste nejaký blázni medzi dedinami tiež jazdia rýchlo, tak môže byť nebezpečná, takže dávať si pozor, stále kontrolovať späťáky a keď ide auto, tak ho upozorniť či už tým majakom alebo blikačkami a stiahnuť sa na kraj. Takže nezabávať sa s tým detektorom samozrejme za jazdy, aby nedošlo k havárii. To je hlavná vec, vlastne, aby sa nikomu nič nestalo. Ďalšia ešte vec dôležitá je dávať pozor na mikrofón, vyberať ho opatrne aj vkladať, aby sa to nepoškodilo. Nie je to stavané veľmi na to, aby sa to pravidelne vyberalo, vkladalo. Takže ešte možno sa nám podarí vymyslieť niečo iné, ako ten mikrofón v podstate nevyberať z toho bedlogera. Len zase ja som nechcel dávať bedlogger na strechu do nejakých provizorných upevnení alebo lepiacou pásku, aby to nespadlo a nezničilo sa, takže mám ho vo vnútri a len kábel. Len mikrofón je hore na streche kvôli ochrane aj bedloggera. Takže toľko zhruba k tomuto. Takže to som chcel povedať, že ešte dážď môže byť kritický okamžite, ak by začalo pršať alebo zberáte prvé kvapky na čelnom skle. Treba preušiť nahrávanie a zrušiť tranzekt, lebo naozaj, že nie jedna kvapka presne mierená môže zlikvidovať ten mikrofón, nie je vodotesný, takže to nás varoval aj výrobca, dokonca ani záruka sa na ňo nevzťahuje. Keď sa poškodí dažďom, tak proste máte škodu, ktorú nenahradia, takže oni na to upozorňujú, že nie je v daždi, nie je v rose, taktiež keď sa ide s detektorom v ruke a nie cez nejakú vegetáciu zarosenú, proste dávať si na neho pozor. Takže to je všetko, tak prajem veľa zážitkov pri tranzektoch a vychutnávanie si zvukov netopierov počas jazdy autom.